Čaute diváci. Diváci, nie? Dobre, to nevadí. Vidno, že máš rád diviakov, to je samozrejme. Ja mám profilovku, tak čo? Áno, s jablčkom. A jablčka sú veľmi dobré papania. Takže... Dneska ideme opäť zahrať CS-ko. Počkaj, oni sú sám. On cez steny strieľa, chápeš? Cez steny strieľa. Ja viem! Oni majú... Ja som videl, oni robili taký nejaký divný test tak. Nie, ale oni cez steny strieľali. Ja viem! Ja som Barbína. Čo? Čo? Jo, dobre, nič. Dobre, takže diváci, napíšte jeleň do komentárov a dáme vám srdiečko, je? Áno, presne tak. Dobre. Kde sú? No, dobre. 5-3. Aj. Counter-teroristi. Možno nečitujú, nevieme. Podľa mňa sú iba dobrí. Mám taký pocit, že oni iba sú dobrí. A ako my vždycky, tak my si hovoríme, že sú to cheatery, lebo my sme až moc... My si myslíme o sebe, že sme veľmi dobrí. Áno, presne tak. Netrafil som sa na tú gumu, no tak. Počkaj, poď to skúsiť, nie, poď to skúsiť. Poď na mňa. Poď! Zabralo! Dvaja sú tam. What? Gulomet sa Kámo! ale ten gulomet sa upgradeol. To sa prehráme asi. Ale že nezahrať, ten gulomet sa ako si upgradeol? Neviem. Nemal to iba... Po také dlhej dobe si idem kúpiť výbušný granát. Oni sú tam zase. Ja viem, ja som na nich hodil granát. Ak som sa dobre trafil, no tak... Majú nejaké... Potichu. Videl ma. Aj mňa. Poď, ešte jeden. Dáš ho. Kámo, nie. Vezmi svoj gulomet. Yes! Dobre. Cez teba to dal. No. Dole. Aha. Ja som dal jeden hit som dal. Ja som vlastne dal 90. Dobre, vyhrali sme. Tak toto je koniec videa, dúfam, že sa vám páčilo. Pripojte sa na náš Discord server, ak si chcete s nami zahrať. A majte sa. Dovidenia! Áno.